večer, milí televízni diváci, pekný večer a vám, priatelia, tu v štúdiu Mlynskej doline, vítajte v Suare. Taliani hovoria, že do žien a do melónov nevidíš. No s tými melónmi je to snaď v poriadku, ale so ženami je to trošku ešte inak. Ja by som dodala, že niekedy nielen do žien nevidíš, ale ani pri pohľade na nich nevidíš, o koho ide. Túto vlastnosť majú najmä ženy herečky a herečky, ktoré sa vedia dobre maskovať. No sledujte, uhádli by ste, kto je táto dáma. Poračíli sme. Na kúsky toho zbojníka roztrám. Svoje dcery naspäť privolám. Leď, leď, leď. Poračíli sme. No. Víte, ja by som sama neuhádla, o koho ide, ale viem to, pretože viem, kto je mojim dnešným hosťom. Dámy a páni, herečka divadla Astorka, Zuzana Kronerová. Dobrý večer, vítajte Zuzka. Ďakujem. Som rada, že ste prišli medzi nás. Dobrý večer. Takže toto sú tie chvíle, keď vidíme strigu a túžime sa stať o 5 sekúnd takouto dokonalou krásnou dámou. To sú tie dôvody, prečo sa mnoho malých dievčatiek chce stať herečkou. Tak, a vy čím ste sa chceli stať? Ona to tak vyzerá na tom obraze, že o 5 sekúnd, ale trvalo to asi 4 hodiny, tá maska. No, vytrpela som si. Áno. Čím ste sa vy chceli stať, keď ste mali tých 5-6, povedzme? No, tak 4. Milovala som zmrzlinu. Strašne rada by som bola predávala v obchode, takže asi predavačkou zmrzliny. To si pamätám najviac. No, potom možno, že aj maskérkou. Áno, deti milujú maskérku. Ja si pamätám moju dcéru, keď vyrastala, tak mi vždy hovorila, ja keď budem veľká, ja budem upratovačka v televízii. Je sa tak úžasne páčila maskérka, ona to tam tak prekladala, tie tieniky, tie líčidla. Ale vy ste vyrastali v hereckej rodine, takže možno ste tam aj spávali občas. Naozaj je to pravda, že istý čas sme bývali v hereckej šatni. V Jezoslavovom divadle. A to preto, lebo moji rodičia dostali angažma do Národného divadla v Bratislave asi v roku 1956. No a tak sme sa presťahovali, ale ešte sme nemali byt, takže sme sa uchýlili do hereckej šatne. Tam sme spávali na takej dvojposteli manželskej, všetci traja, veď som bola ešte malička. No a pamätám sa, že sme jedli z takých ozdobných tanierikov, ktoré ináč mali visieť na stenách. Ale keďže sme asi ešte nedošla zásielka tých riadov, čo sme mali v Martine, tak sme jedli z týchto. Bolo to úžasné. Vôbec zažiť atmosféru a vôňu toho divadla. No a dobre, že ste spomenuli tú maskérňu, lebo to bol môj zázračný svet. To bolo pre mňa úžasné. A ešte bola úžasná rekvizitáreň, tak asi tam som sa, v týchto dvoch miestnostiach, asi tam som sa nadýchala toho pachu a tej vône divadla. To je taká infekcia, taký bacil, ktorý, keď sa ním infikujete, potom vás už ťažko pustí. O vás každý vie, že pochádzate zo známej hereckej rodiny. Mama Terézia Kronerová, herečka, otec Jozef Kroner, to nielen slovenský, ale európsky, váš svetový herec. Ako by ste znášali tieto ich premeny? Predsa len, keď malé dievča vidí raz svojho otca ako ocka, ktorý je rozprávka, potom povedzme zlodeja, alebo profesora, alebo nejakého prísneho človeka, či dedinského hlupáčika Kuba. Sú to také zvláštne stavy? Tak niečo si pamätám a niečo viem len z počutia. Rodičia mi vraveli, že som dokonca sa nejako prejavovala aj ako divák, aj ako začínajúca herečka ešte v útlej mladosti, napríklad ako divák. Takže ma zobrali na skúšku, alebo na predstavenie rozprávky ešte v Martinskom divadle, to som naozaj bola malička. A že sa dívali cez tú dierku na opone, ktorá pre hercov tam je, aby sa pozreli, koľko ľudí dnes prišlo a tak ďalej. No a že sa dívali, že celý čas som takto pokojne sedela, keď boli iní herci, a tak som sa spokojne usmievala, že sa mi rozprávka páčila. A potom, keď prišiel otec na scénu, mama sa pozerala cez tú dieročku a vraj som začala robiť takto. Strašne od nervozity, že ako to dopadne, že aký výkon podajú. A zasa, keď mama prišla na scénu, tak si všímala, že čo, tak zasa toto. Áno. Takže som bola veľmi nervózna. Potom je príhoda, tu som, tuším, už niekde rozprávala o tom, ako som nechcela opustiť skúšku, tak sa mi to páčilo. A otec videl z javiska, že potrebujem ísť, ako sa to po slovensky hovorí, vytekať sa ako dieťatko. No tak ja sa, že nie, nechce sa mi, ale už videl, ako poskakujem, tak prerušil skúšku, prepáčte, a išiel cez ulicu do drogérie kúpiť nočník. No a na nočníku je ešte jedna príhoda, to bude do tretice.
že keď sa v Martinskom divadle študoval Shakespeareov Otelo, tak mamička hrála Desdemonu a otec toho strašného zlého Jaga. Tak oni sa v každý v jednom kúte sa učila mama, a v druhom kúte otec si memorovali monológy. Zrazu započuli nejaký detský hlások, tak sa otočí, čo to má znamenať. Tak vraj ja, sediac zasa na nočníku, ja neviem, čo mám toľko príhod s tým nočníkom, som sedela a vraj takéto slzy mi kanuli dolu lícami a že som recitovala monológ Otela nad mŕtvou Desdemonou, alebo ešte predtým, než ju zaškrtil, a ten si dokonca pamätám. A asi som nevedela povedať R, takže to znelo asi takto. Príčinu mám, oj duša moja mám, ani vám ju nepoviem byť cudné hviezdy, ale ju mám. No nepotečie krv a nepoškrabem jej košku, ktorá je taká hebká ako alabaster hrobky. To je pamäť. Bol taký film Statočný zlodej. To je vlastne Stodolová hra Jožko Pučík a jeho kariéra. Zasa príhoda. Mám zasa príhodu. Aha. A síce takú, a to si ja osobne nepamätám, to mi otec vravel, že sme boli na premiére toho filmu, ináč je to výborný film. Vždy si ho po rokoch rada pozriem. A tam je jedna scéna, teda Pučíka neprávom obvinia a zrazu je strih a pred ním spadne taká mreža. A on je v tom väzenskom obleku, v tom pruhovanom. A vraj, ja som vtedy dostala záchvat plaču a kričala som, ocinko, teba zavreli, to je strašné, ja som strašne plakala. A on ma utišol, hovorí, Zuzanka, no, ale to je len film, veď ja som tuto pri tebe. Nie, teba zavreli. A zasa som sa nedala utišiť, až samozrejme otec musel opustiť premiéru a vyviezť ma von a tam ma utišiť. Nedalo sa inač, takže som film nedopozeral. Takže takto nejako vznikal aj u vás herecký talent. Pamätáte si na nejaký konkrétny moment, teda okrem toho nočníka, ktorý sme spomenuli? Že áno, že teraz túžim byť herečkou. Chcem sa podobať mojim rodičom. Nie. Chcem byť aj ja v base. Nie, nie. Toto vôbec som si takto nekonkretizovala tú túžbu. Ale neviem, či sa zasa neopakujem, ale musím to povedať, keď sa na to pýtate, že rodičia si všimli isté symptómy, ktoré na mne videli, také nebezpečné. Mm-hmm. A to bolo to, že vraj som celé hodiny vedela presedeť pred zrkadlom a robiť na seba, ale prestrašné grimasy. Asi niečo ako tá Ježibaba v úvode. Hrozné niečo, tak si naťahovať tvár. Aby som vyzerala čo najstrašnejšie. Ja neviem, či som chcela byť výtvarnička, alebo či som, viete, také obľudy. Som tam možno v tom zrkadle videla, ako maloval Hieronymus Bosch. No neviem, ale otec sa tak nalakal, že potom tak tichučko to zrkadlo odstránili z bytu. No tak to takto sa možno prejavovala tá túžba, no, ale nepovedala som nič. My tie vaše herecké začiatky máme, samozrejme. Krávku som už podojila, postavila na obed. Stačila mi na to chvíľa, vlastne ešte menej. Veď v práci som vždy bola skvelá, čo som teda ešte chcela. Hádam si len spomeniem, ale áno, už to viem. Chcela som vám povedať, čo je u nás nového. Katka! Katka, kde si? Katka! Tu som. No čo toľko vyvolávate? No čakám na vajíčko. Ešte ho kurička nezniesla. Ako to? A prečo ma nechá čakať? Choď jej povedať, že mám dnes veľa kráľovskej práce a že som hladný. A nech sa poponáhla a nech mi hneď zniesie 2-3 vajíčka. Jaj. A povedz, že je to môj kráľovský rozkaz. Kráľovský rozkaz, 2-3 vajíčka. Lala, čo by ste ešte nechceli? Joj, neodbrávaj a choď. Krásna, doňa Anna. Ale aj ja. Si šťastná, doňa Anna. Ale aj ja chcem byť šťastná. Aspoň raz. Aspoň raz ako nevesta. Keď on, ktorého milujem, bude kľačať pri mojich nohách. Len nech počujem z jeho úst, že ma poznáva. Že len táto tvár je to doňa Anna, ktorú miluje. Moja tvár.
Tak to mi pripomína, že som dosť trpela tým, že nehrám v tej televízii a vo filmoch, že spolužiaci už mali príležitosti všelijaké už od prvého ročníka, ja stále nič, tak som si hovorila, no bože, asi nie som dosť fotogenická, alebo proste asi sa musím zmieriť s tým, že teda televízia, film, že to nebude moja parketa. No a zrazu vlastne tieto inscenácie, ale až vo štvrtom ročníku, prišli v jeden čas. No ale smutné vidieť sa taká, ten hlas mladý, výslovna som mala peknú. No, to nie je až také smutné. Ale viete, a ten štihlý pás. No, nehovorme o tom. Toto boli vaše prvé televízne inscenácie. Jedna bola taká smutnejšia, tam to boli komédie, rozprávka. Ani. K čomu ste mali taký sklon na začiatku? Chceli ste sa skôr vyrovnať s takými humornými úlohami a ten taký ten pátos a smutok bol skôr na príťaž? Alebo naopak? Ktorý si múdry herec povedal, že tragédiu zahrať nie je až také ťažké ako komédiu. Že komédiu zahrať je náročnejšie. Ale vy ste sa dostali hneď na začiatku aj do Silvestrov, napríklad do takého. Otvorte horí! Stať! Nehybte sa, prepad! Správajte sa rozumne! Nekričte! V opačnom prípade by som musel použiť zbraň! Sú tu! Ale mňa nedostanú! Oni odišli! To môže byť pasca! Mňa nedostanú! Prosím vás, kto vás nedostane? Účti medzi gengami, veď to poznáte. Prezliekli sa za bezpečnosť, prefíkanci. No a čo teraz? Čo chcú? Maličkosť. Dobodať. Zabiť, zastreliť, zabrať. Nekričte, ale mňa nedostanú. Uverte mi, nič, čo mi patrí. Vy sa celý chvejte. Áno. Ale to nič? To nič, ja nič nedám. Radšej si sadnite. Vy ste v šoku. A ešte ja taká neupravená. No mali ste mi dať vedieť, že ma prepadnete. To nič. Vy vyzeráte báječne. Myslíte? To ja som k vám vtrhol ako taký šestákový zlodej, prepáčte. To nič. S mužom sa žena aj tak cíti bezpečnejšie. No. Najmä, ak je tak dobre ozbrojený. No, miesto tohto som mohol radšej priniesť kytičku alebo fľašku však. A čo? Jej! Víno mám aj ja! V chladničke! Idem poň! Nie, stáť! Nehybte sa, prosím vás, nehybte sa. Dobre. Ženám vraj nemožno dôverovať. Dobre. Pôjdem poň sám. Áno. Aha. Čo vy, no? Podržte ma. Za kúpeľňou v kuchyni. No, vždy sme sa na Silvestra tešili, aspoň v týchto rokoch si pamätám, na niekoho, kto zlomil taký ten celoročný strach. Ten strach bol vždy z tých mocných a z takých tých neomylných. A potom prišiel Silvester a občas dostali priestor aj tí, ktorí vedeli sa vysmiať tej moci. A to bola dvojica Lasica a Satinský. A ja viem, že vy ste s nimi spolupracovali na jednom veľmi peknom projekte, Kto si je za dverami, ktorý bol populárny a kde sa vystriedalo množstvo zaujímavých hereckých tvári. A medzi vami predsa len v tých rokoch musel byť nejaký generačný rozdiel. A teda nie, že len musel, ale bol. No tak, keď ste to už spomenuli, tú otázku veku, tak vlastne, viete, ako starneme a roky idú, tak si myslím, že tie generačné rozdiely sa skracujú. Takže ja sa dnes cítim a veľmi rada sa tak cítim, nech mi to moji priatelia Milana a Julo odpustia, ako ich rovesníčka. Aj keď pamätám si, keď som ako 16-ročná s mojou najlepšou priateľkou Olgou chodila na každé ich predstavenie a proste, musím to tak po slovensky povedať, rehotali sme sa doslova ako kone. No. A takto to vyzeralo v 81. roku. A doma ako? Juj. Stále rovnako. Viedíme. Po všedný deň na panské, v nedeľu do krčmy. Neboj sa. Príde čas, keď to bude aj naopak. No, zvítali sme sa a teraz do roboty. Ale
Varín je tu. Jurko môj nedočkavý. No, a kde inde sama si vravela, že nás tu nikde nájde? Juj, Alenuše. Keď mi je to tu dáku cud zvoňa. Len sa neokúňaj. Sadni a píš. Nadiktujem ti list Vici Špánovi. Tri rohy? Ako vždy. A daj dve kópie. Imre Gazember. Vici Špán. Oravský podzámok, jedna. Môžeš aj rýchlejšie. Veľa vážený pán, Vici Špán. Nie, počkaj. Stačí veľa vážený pán Viciš. Nebudeme poklonkovať. Vzhľadom na to, že sa blíži zima, dovolujeme si vás ozbíjať. Dňa 14. októbra v popoludňajších hodinách na Rástockej ceste za mostom. PS. Príďte určite. Dátum, pečiatka, podpis. Tri krížiky? Daj štyri. Nech vidia, že sa nebojíme. A pošli to expres, duša moja drahá. Nejaký bol švárny s tým opaskom. Áno, to bol taký, také novum v rámci Janušika. Áno, úžasné. Mu to. No ešte mi napadla taká milá vec. A neviem, či to môžem tu povedať. Či mi to... Nie, tu už môžete. Moji kolegovia, priatelia a tí, ktorých som obdivovateľkou Milana Julo, či mi to dovolia, ale tak risknem to, že keď mali 35. myslím výročie svojej spoločnej činnosti, pred 5 rokmi, tak ja som... Takže som naozaj bola ich úplne zamilovaná do ich dialogov, takže som rodičov treba zotravovala. Som im stále čítala z ich knižky, z tej prvej a potom aj z tej druhej. A hovorím, veď my sme to čítali, veď už nechaj. Ale toto musíte počuť. A teraz, a takto moje deti teraz za mnou chodia s inými knižkami. No a tak som doniesla na to výročie, som išla, prišla za nimi do šatne, ale veľmi úprimne a doniesla som tú knižku ohmatanú a to je tá krásna knižka, taký malý formát a z každej strany ona. Z jednej strany je, myslím, hra Soare. Radostná správa a z druhej strany je Soare. Áno. A volá sa tá knižka Lasica Satinský a vy. No a keď som povedala to s takým komentárom, som im tú knižku dala, som povedala, ja vás obdivujem už od svojich 16 rokov, tak som videla, že Julo sa tak pobavene na mňa už krnul a Milan Lasica sa trošku tak mu stuhli črty, nepáčilo sa mu to, že zdôrazňujem tak náš vekový rozdiel. Tak som si to potom vysvetlila, hovorím, to som asi nemala takto povedať. No a Julo mi napísal krásne venovanie a Milan mi napísal také, že mladej začínajúcej herečke, talentované, a tak sa na mňa pozeral trošku ironicky. Ujo, Milan Lasica. Pritom medzi nami vôbec nie je až taký rozdiel. No, ale keď sme sa pozerali na ten 81. rok, tak bol. A vy ste tam vlastne poprvýkrát zaspievali tú známu pieseň Čerešne, ktorú pre vás zložil Jaro Filip. A text, myslím, napísal Milan Lasica. Ano. Je to veľmi, veľmi pekná pieseň. A my ju máme asi v tej úplne prvej verzii televíznej. Siahnuť na moje čerešne.
Poďte mládencom, ak sa vám zapáčia, jedia vám všetky čerešne z koláča. Chlapci neublížia, kým hľadia zo stromu, keď zoskočia dolu, čakajte pohromu. Tak túto pieseň máme najmenej v 5 verziách televíznych a ja viem, že aj iné speváčky si ju zaradili do svojho repertoára. A my sme sa až po rokoch dozvedeli, že to bola vlastne vaša pieseň, pre vás komponovaná. Asi nie konkrétne pre mňa, pre herečku, ktorá by hrala v scéne Janošika Aničku. A to ste boli vy. No to som náhodou bola ja, ale myslím si, že neviem, či na mňa hneď mysleli, to by ste sa ich museli opýtať. No som veľmi rada, že si ju vybrala pani Hanka Hegerová, ktorú veľmi obdivujem. Ja ju toľkokrát spievam a ja vždy chcem už aj niečo iné zaspievať, ale všetci chcú len túto. A manžel mi raz povedal, že no počúvaj, ty budeš asi známa, zapíše sa do histórie ako tá speváčka, že spieva stále len tú jednu pieseň. Kde ste sa vlastne vy s vašim mužom zoznámili? Lebo je to také kuriózne. Mama herečka, otec herec, dcéra herečka naraz privedie do rodiny muža, ktorý nie je herec. Nie je, no chvála Bohu. Tak vám poviem. No, tak... Ako ste sa tak zoznámili? To nejako, zasa sú tomu na vine nejakí kamaráti z našej branže, ale aj iní. Režisér, ktorého iste všetci poznáte, Juraj Nuota, ktorý je u nás v Astorke režisérom a predtým bol v Trnavskom divadle a bol aj filmovým hercom, alebo je. Tak sa v detstve kamarátil s mnohými a medzi nimi bol aj môj manžel. A tak mi ho ten Juraj nejako tak asi predhadzoval, tak mi ho trošku pripomínal, že poznám takého a to bola veľká partia. Úžasná partia ľudí, ktorí si ako 15-roční kúpili dreveničku v Liptove a myslím, že každý dal po 100 korún. Ja som sa chcela, solventný 15-ročný. Veľmi solventný, tak ale možno, že skutočne to bolo ako na celé prázdniny. No a tá drevenica žije a celý život tam naďalej chodí a tých 10 alebo 15 ľudí aj s rodinami, aj s priateľmi tá drevenička žije. No a ten mi teda rozprával, že má takých veselých kamarátov, ktorí sú veľmi vtipní a jeden z nich sa volá ho volajú Pavúk, no a to je on. A čo takto romantika? Túžili ste niekedy po nejakej romantickej postave, ako napríklad taká Julia zo Shakespearea? My sme sa poznali už dávno, lebo presne potom som túžila. No to každá žena, aj predavačka v obchode, no, podľa mňa. Neviem, tá postava Julie. My sme si o tom snívali dokonca s mojim spolužiakom a kolegom Maroškom Zedníkovičom. Ešte na škole, keď sme boli a hovorili sme si, tak sme si šuškali. Asi sme vyrušovali na nejakej teoretické hodine. A sme si šuškali, že my by sme tu toho Romea a Júliu, lebo my nie sme typickí, ako zrejme režiséri nás nebudú chcieť obsadiť do týchto postav, že nie sme typickí krasavci. Sme takí iní trošku. Ale že my by sme to tak zahrali a bolo by to aj smiešné, aj by to bolo dojímavé, no my by sme takých iných. No, aj sa nám to teda napokon podarilo. A tak toto dopadlo. Neskôr. Káva je studená. Keď som ju dávala na stôl, bola horúca. Ale teraz je studená. Horúca. Studená. Keby som sa tak bola zobudila o minútu neskôr. Škoda. No! Myslíš? Na slova môjho nebohého otca tej noci na cintoríne. A kvôli tejto hlúpej husi skoro môj syn spáchal samovraždu. A môj otec, daj mu pán Boh večnú slávu, vtedy poznamenal. Prvýkrát v dejinách rodiny sme vyženili idiota!
Jedine šťastie Róma a Júlie bolo, že spáchali samovraždu taký mladý. Lebo aj takto to môže po 30 rokoch dopadnúť, taká veľká láska. Inak mnohí vedci si lámali hlavu nad tým, čo by sa stalo, keby zostali žiť. Ako by sa pretavil ten vzťah? Toto napríklad bola napísané ako bola pustá komédia, tento Kišon. A ten Roman Polak z toho urobil vážnu manželskú psychodramu a preto je to asi aj také zábavné a človek sa tam aj nájde. Toto nám práve pripadá ako taký ten známy slogan, že manželstvo je zákonom posvetená tyrania. Čo teda znie hrozne. Ako fungoval vzťah otca a céry ako veľmi skúseného herca, veľmi váženého a takej začínajúcej herečky, povedzme takej herečky, ktorá ešte len sa učila a on bol takým dobrým učiteľom. Vždy tak zastavil to niekedy a povedal, ako to máte robiť. Nie, alebo... Ja som mu v živote nič nepredvádzala. Veď som vám povedala, že z rodičia si želali, aby som im teda predviedla, že už čo bolo na tých skúškach. A ja som sa nadýchla, že začnem a potom ten smiechoplač, teda skôr smiech, záchvat smiechu a vybehla som. A nikdy, ani som nechcela veľmi, aby chodili na premiéry. Raz som ich pozvala a potom si otec so mnou sadol do kuchyne a som už sa tešila, že čo mi také povie po tej prvej premiére, že čo také, ako ma vychváli a on začal, že no teda, ale čo si to... No takú kritiku som dostala, že potom som už na premiéry nepozývala. Mama tiež bola prísna, obidvaja. Takže, ale tak zase, keď som chcela debatovať o divadle, otec debatoval, ale ne, vôbec nepoučal, nepamätám si, že by... Že by... Skôr taká nejaký leitmotiv alebo taká typická veta, čo by mohol mladým hercom možno odovzdať alebo povedať, že aby hľadali predovšetkým chybu u seba, keď niečo. Lebo viem, že sme boli s kamarátmi, spolužiakmi a jeden z nich, z tých mojich spolužiakov, nebudem ho menovať, sa začal sťažovať a na svoju partnerku, že vlastne ona mi to tak zle hrá, ujo, a ona to takto a takto, ono tak počúval, otec počúval, hovorí, počúvaj, ale... A ty ako to hráš? Zamyslel si sa nad sebou. Tak, no. Takže, čo sa týka vôbec môjho detstva, tak musím povedať, že rodičov som mala takých fantastických, že mi pripravili detstvo úplne normálne a veľmi radostné, napriek tomu, že boli známi herci. A že som nepocítila rúb tej slávy, najmä otcovej. Takže ani v spoločných inscenáciách alebo v filmoch vás nepoučal ako po nejakej scéne? Nie, nie. Lebo... Nie, nepoučal. Dokonca som bola na seba pyšná raz. A myslím, že to bolo práve v tej Vymenenej princeznej, v tej rozprávočke, že som otcovi nejak vypadol text a že ja som to nejako tak zaonačila, aby to nebolo vidno a bola som na seba pyšná, no ale dnes, keď to po rokoch vidím, joj, toľko vecí by som na tom popravila, že... Ani som nevidela, že to bude také úspešné. A čo vy a vaše deti napríklad? Vy vidíte v nich už nejaké herecké gény, alebo ešte len čakáte, kedy uvidíte? No, tak toto neviem, nebudem prezrádzať, ale môžem o mojich deťoch povedať. Dúfam, že mi to schvália, že som mohla teda o nich povedať, keď sa na ne pýtate. Tak keďže sú deťmi matematika a herečky, to je také zvláštne spojenie, tak ja strašne dúfam, a zatiaľ mi to vychádza, že tú matematiku vedieť budú, lebo ja mne nemal kto poradiť, keď som mala dieťa. No a takže nemajú s týmto problém a objavujú sa i také symptómy, že sú komedianti, ale len v najúžšom súkromí, aj Tereska, aj Adamko. No tak a čomu sa venuje Tereska? Tereska poškuluje aj po našej branži, ale skôr by chcela vidieť samu seba za režijným pultom, alebo ako dramaturgičku, alebo vedkyňu, alebo rozhodne dramaturgičku, ktorá píše, alebo spisovateľku, lebo naozaj venuje sa písaniu, veľmi, veľmi veľa píše a mám pocit, že nie zle, nechcem ju nejako príliš chváliť, ale veľmi ju to baví a vie, pekne sa vyjadruje. Tak, no. A čo sa týka, no a ešte okrem toho hra na klavíri, čiže je tak muzicky zameraná, aj pekne maluje, len tomu sa už venuje pomenej. No a Adamko, ten sa venoval klavíru, venuje sa aj vytvarničeniu, ale najviac času mu zaberie teraz šport, lebo sa venuje plutvovému plávaniu a veľmi ho to baví. Dokonca chce aj vyhrať na pretekoch. Raz sa mu to už aj podarilo. Takže držím im palce. No, uvidíme. No, tak keď budú chcieť veľmi, tak asi
asi nebudem hovoriť, že nie, nie, nie. Kríže vám dolámem, keď pôjdete na Vysokú školu muzických umení. Tak neviem, no. Ja myslím, že majú šancu si to rozmyslieť. Celkom určite si myslím, že keď zase uvidia vás a vášho otca a vašu mamu v nejakých spoločných televíznych inscenáciách, veď blížia sa Vianoce a kedysi každé Vianoce nechybal Jozef Kroner v našej spoločnosti vianočnej, rodinnej, pretože vždy bol v nejakej vianočnej inscenácii. O 20. chodievali, alebo Rysava Jalovica, alebo Kubo niekoľko desiatok raz, alebo aj Mišo, z ktorého máme tu na úryvo. Už pôjdete. Pán farár, povedali najisto, že vás nebudú trpieť takto ustavične. Nie, ja si službu nájdem. Hoci kde ma vezmu. No. Len tak všetci za mnou volajú. Bohu prisám, že je pravda. Keď ma vidia, poviem, že idem, hneď ma vezmu. Haha, lenže i tam sa musí robiť a ne piť. A nerobím. Statok riadím. I v poli všetko len ja. A občania nič, čo? Oho, držte sa len na občanov. Mňa pozná každý. I pán Nitkaj na mňa volajú. Miško, kde idete? Prečo nás neprídete navštíviť? I pán rektor. Miško, ako sa majú, pán farár? A Ninka z kúrie hovorí. Miško, poďte sem, poďte sem. A na neu mi vyne takého... Ani práce nepríjmu. Len pozdravte pekne pána farára, pozdravte. Bohu prísať, tak! Tá, viem, že tá, hej. I náhody sa dovalila do kostola. Myslela si, že neviem, čo keď ju pán farár uvidia. Trlica akási. A viete, že vám zakázali na kúriu chodiť? Ja nejdem, ale keď ma volajú, i cirkvi poslúžim. No, to dobrá Erdek baba. Práve. Práve pozerám, taká ľudová Ježibaba, až by som povedala. Koľko rokov mala táto postava, teda nie je reálny vek váš? No, postava mala 60, podľa poviedky, ktorú som čítala, je nádherná. Vôbec Kukučina mám strašne rada. A tá postava Miša je tragikomická, krásna. A veľmi som bola šokovaná, keď mi režisér Martin Čapák obsadil do tejto Katrena, sa tuším volala, hovorím, ale pán režisér, veď ona má 60 rokov podľa poviedky. Ja to poznám, lebo som to mala ako povinné čítanie. On hovorí, ja ťa v tom vidím, to musíš robiť ty. A hovorím, no ale nehnevajte sa, ja mám, no, neviem, koľko som mala, 26, 30, no, no nie 30, ale hovorím, tak však, ale to je, to, namiesto toho, aby som hovorila, áno, ďakujem pekne, že ste ma obsadili, tak som sa začala brániť a ona, čo sa tak, až ak ťa zostaríme a zoškaredíme, hovorím, no dobre, dobre, a čo by ste mi tak dali a tak, trošku som si zrobila aj žarty z toho a on hovorí, no tak ťa namaskujeme, dáme ti, hovorím, tak dobre, tak mi dajte aj takú bradavicu, áno, maskéra sem. A potom som zo žartu hovorila, no a ja som videla v jednom talianskom filme, že jedna hrala takú sicilčanku, takú zúrivu a že mala také fúziky, maskér, dajte fúziky. Samozrejme, to už asi žartovala aj on, no teda, ale dobre som tam, podarilo sa zohyzdiť ma. Áno, to bolo vidno inak, ale bolo aj vidno, že vás zohyzdili, že za tým je niečo úplne iné a potom maskou sa skrýva pekne. Iný vek a iná krása. Je to zaujímavý život herecký. Ja sa chcem spýtať, hovorí sa také, že život je zmysluplný, aj nie je zmysluplný, je zmyselný, aj nie je zmyselný, ale predovšetkým život má vždy nejakú chuť. Akú chuť má taký herecký život? Vy o tom viete najviac, lebo ste aj vyrastali v hereckej rodine, aj hráte. Akú chuť, no, my herci sme nejako postihnutí, mám pocit. A síce, a keď som na začiatku hovorila o tej infekcii, alebo o tom bacile, ktorého som sa nadýchala v tej maskerni a v tej rekvizitárni, tak o tom je to, že prosto vdýchnete nejaký bacil, zamilujete sa, prosto to je tá choroba, zamilujete sa do divadla, do kunštu hereckého a už vás to nepustí. A pritom je toľko iných pekných povolaní. A myslím si, že by som vedela robiť aj všelijaké iné. Ale prečo som zostala? No, je tomu na vine ten bacil. No, aký je herecký život? Akú má chuť a vôňu? No, tak má chuť a vôňu tejto infekcie, tejto choroby, ale páči sa mi na ňom to, že je
vlastne veľmi mnohoraký, že sa človek nenudí. Má ten život veľkú nepravidelnosť, čím vlastne trpí rodina. Ale zasa je to, lebo prosto život je zmena a tá zmena sa mi páči a to stále nové sa mi páči. Takže páči sa mi na tom, že môžem meniť okrem kostýmov i charaktery v herectve a že môžem byť vždy niekým iným. A vlastne človek, je to taká určitá forma očisty alebo až takej psychodrámy, že všeličo si môžete vyriešiť. Keď ste videli tam ten dialog z toho, ako som na toho Maroša Zedníkoviča tak vykrikla. Tak potom už doma na manžela nemusím, lebo som si to už... Všetko ste si už je, na tom je to pekné, je to, ja myslím, že to má zmysel, keď to... Človek ako si cíti, či to má zmysel alebo nie. Pokiaľ s divákov nejakým spôsobom obšťastníme, alebo potešíme, alebo tak to asi zatiaľ zmysel má. Keď zistím, že to nemá zmysel, pôjdem od toho. A to sa vám nepodarilo, lebo vy ste taká rodina herecká. Ja som spomínala, že sú Terézia, Jozef, ale je aj Jan Kroner. Viem, že sú aj ďalší Kronerovci, ktorí sa tak nevolajú. A už niekto tak povedal na Slovensku múdro, že za každým hercom je jeden Kroner. To je pekné. No. Takže všetkým im, ale najmä vám, predovšetkým želáme, aby ste ešte všetky tie herecké postavy, po ktorých túžite, zahrali. Aby vám poskytla väčší priestor televízia slovenská, ale možno aj tie zahraničné, aby sme vás videli ešte veľa na televíznej obrazovke, na divadelných doskách a samozrejme aj v iných médiách. Ďakujem vám veľmi pekne, že ste nás navštívili a takto pekne nám porozprávali. Ešte vás poprosím, aby ste sa podpísali na túto našu tabulu, ktorá bude raz vystavená. Takže ja ďakujem za príjemný večer. Veľmi čestnom mieste. S vami strávila. Dámy a páni, Zuzka Kronerová. Keď na strome zlomili halúsku, hádzali mi chlapci čerešne za blúzku. Keď boli zvedaví, čo to mám pod blúzkou, odháňala som ich zelenou halúskou. Bránila som sa viac menej úspešne, nikto nesmel siahnuť čerešne. Neverte mládencom, ak sa vám zapáčia, jedia vám všetky čerešne z koláča. Chlapci neublížia, kým hľadia zo stromu, keď zoskočia dolu, čakajte pohromu. Keď sa na vás chlapec zadíva uprene, ako tie čerešne, budete červené. Keď sa na vás šuhaj usmeje pod fúzky, rýchlo vyberajte čerešne spod blúzky. Čerešne sú